relácii Vyblednuté časom končí dnes hudobný festival Deň radosti v Žarnovici v roku 2000. Či ho už nazveme ako festival kresťanských zborov a skupín, alebo jednoduchšie gospelový festival, tak jeho význam bol v tom, aby sa mladí ľudia posilnili a potešili vo viere. Z pôvodnej akcie v rozsahu Novobanského dekanátu, neskôr Banskobystrickej diecézy, sa nakoniec stalo interdiecézne podujatie. Na pódiu v Mestskom športovom areáli sa vystriedalo nie menej ako 12 súborov a skupín. Dnes nám ostáva predstaviť vám ešte 4 posledné vystúpenia a medzi nimi aj minikoncert bývalého správcu našej farnosti Jána Flajžíka so Zdenkou Trvalcovou. Oh!
začiatku spomínal, ešte keď sme odvarali tento festival, tak som hovoril, že chceme si uvedomiť to, že Ježiš je medzi nami. Že chceme žiť pre Neho. Avšak nie len tak radovať sa tak v takej veselosti, ale aby sme si to tak na dlhodobo viac tak pripomínali. Ja som najprv chcel urobiť ako stretnutie mladých dekanátu. A nakoniec sa to stalo, že to nebol dekanát, že to nebola diecéza, ale že sa to stalo interdiecézne. Preto radujme sa všetci Pánovi a ďakujme mu práve týmito piesňami. Štúdií v roku 1988 spolu s Jankou Daňovou nahral ďalšiu kazetu Duet pre teba. V nej sa objavili aj texty sestry Janky Daňovej, Beaty a samozrejme aj Milošové texty.
V januári 1993 spolu s priateľmi zo Žarnovice Martina Žiliny nahral v Patejdlovom štúdiu Relax v Bratislave ďalšiu kazetu Do tvojich dlaní. V nej sú nahraté aj piesne spomenutých priateľov v ich vlastnej interpretácii. V tom istom roku v septembri bola nahratá v tom istom štúdiu ďalšia kazeta Anielik bez krídel. V nej sa objavujú texty Milana Rúfusa a Gorazda Zvonického. Ako host naspieval dve skladby Miroslav Dvorský. Doteraz posledný projekt nesie názov Tiché svetlo do tmy, ktorý sa nachádza aj v predaji. Nachádzajú sa v ňom texty vybrané z nových modlitbičiek od Milana Rúfusa. Projekt vznikol za pomoci hudobníkov Juraja Tatára a Luciana Gondka. Spolu s ním spíva študentka Bratislavského konzervatória Zdenka Trvalcová zo Žarnovickej Huty a Detský kresťanský zbor zo Žarnovice. V súčasnosti má pripravené podklady približne 20 nových skladieb a pracuje spolu s novými priateľmi na tom, aby čím skôr uzreli svetlo sveta. Takže dávam slovo alebo hlas Jankovi Maňašovskému a Zdenke Trvalcovej a deťom z farnosti Jastrabá. Ktorý si ale kusí.
Obaja sú členmi záväzného misijného spoločenstva Pelikán. Soňa popri tejto spolupráce spieva aj v skupine Atlanta a Richard v skupine Kompromis. Tieto dve skupiny zrejme netreba zvlášť predstavovať na súčasnej gospelovej scéne. Prvá písma sa volá Opäť pri dverách a je to pieseň takej túžby po tom, aby tak ako je v písme napísané, že Ježiš klope a ten, kto mu otvorí, tak k tomu vstúpi a bude s ním stolovať, tak tá pieseň vyjadruje tú túžbu, aby keď človek už naozaj v tom, na tom svojom dne otvorí to svoje srdce, aby tam Ježiš naozaj stál. V častiach záznamu z hudobného festivalu Deň radosti sme vám predstavili súbory zo Žarnovice, Levíc, Banskej Bystrice Radvane, Tekovskej Breznice, Sebedražia, Zlatých Moraviec, Partizánskeho a Ružomberka. Poslednú várku vystúpení začal súbor OMD Gloriam zo Žiaru nad Hronom. Nasledovala roková skupina Sprej z Veľkej Lehôtky. Je to miestna časť Prievidze a tamojší mládežníci už 6 rokov organizovali gospelové festivaly pod názvom Mladí mladým. Potom prišiel na rad bývalý správca Žarnovickej farnosti magister Jan Flajžík. Ako hudobník, spevák, skladateľ a textár, známy tiež pod menom Janko Manašovský. Vystúpil spolu so Zdenkou Trvalcovou, vtedy študentkou Bratislavského konzervatória. Sprevádzali ich deti z Jastrabej, kde Jan Flajžík v tom čase pôsobil.
bodku za programom urobila uznávaná gospelová dvojica Richard Čanaky, Soňa Hradilová z Bratislavy, ako aj žarnovický kaplán Erich Rutkaj, ktorý s magistrou Janou Čaradovou sprevádzal divákov festivalom. Thank you.